Kedy je tá chvíľa, keď sa môžeme rozhodnúť, ako žiť? Ako vedia naši rodičia, čo je pre nás, nie pre nich najlepšie? Keď nám vyberajú školu, sú si vedomí, že toto miesto poznačí navždy náš život? Prečo my ľudia máme dve uši a iba jedny ústa? Je to preto, aby sme viac počúvali a menej rozprávali. Ak je podstatou nádoby to, aby bola prázdna, neboli by sme aj my ľudia hodnotnejší, keby sme zbavili naše duše všetkej nenávisti, ktorá nám nedovolí pokojne žiť. Ako spoznáš rebela? Rebel je ten, kto vie definovať svoj postoj k životu a vie povedať pred celým svetom, čo si myslí. Vie výjsť z anonymity. Odhodlal by si sa aj ty sám. Naši rodičia si myslia, že všetko, čo robia, robia pre nás. Ale v skutočnosti to robia len pre seba. Považujú svoje deti za svojich dedičov. Chcú, aby mali ich názory a samozrejme ich pohľad na svet. Niekedy je bolestivé zistiť, že sme iní. Častokrát celkom odlišní od toho, čo očakávame. Je pravda, že pre zamilovaných nie je najťažší prvý bosk, ale ten posledný? Stále mám v srdci jeho. Stačilo, Roberta. Dosť bolo plastického panáčika. Zabudni na neho. Kto je nebezpečnejší? Ten, kto je zavretý v blázinci? Alebo ten, kto chodí po vonku, tvári sa milo a pritom má vo vnútri hnev? Ťažké snívať. Ťažké je uveriť tomu, čo si dosiahol a tomu, čo ešte dosiahnuť môžeš, ak pôjdeš za svojimi snami.